Prekrásny dobrý deň všetkým, vítajte, ďakujem, že ste prišli v takomto hojnom počte. Toto je tlačová konferencia k oznámeniu teda môjho rozhodnutia o kandidatúre na primátora Bratislavy. Chcem len organizačne potom poprosiť, keďže vás je tu veľa a všetci sa ponáhľame ešte naspäť do práce, takže by sme potom spravili, že za každé médium dáme jednu otázku na záver, dobre? Ďakujem pekne za porozumenie. A teraz už k samotnému oznámeniu. Bratislava je mojím domovom. Narodil som sa tu a žijem tu celý svoj život. Tu som chodil na základnú školu a tu sme ako decká behali po delfíne a po trhovisku na Miletičke. Tuto v tomto meste vyrastajú dnes moje 3 deti a chcem, aby mali dôvod tu zostať, tak ako my všetci ostatní Bratislavčania. Myslím si, že poznám tie ulice Bratislavy a poznám aj svetlé stránky, ale aj jej problémy. Preto mi určite není jedno, ako dnes Bratislava vyzerá a ako bude vyzerať zajtra. A práve preto vám chcem dnes teda so všetkou pokorou a s rešpektom oznámiť svoje rozhodnutie, a teda to, že som sa rozhodol kandidovať na primátora Bratislavy a budem sa teda uchádzať o vaše hlasy. Po 8 rokoch je možno čas na nový impuls, lebo máme desiatky projektov na papieri a málo ktoré z nich sú dokončené a naozaj môžeme povedať, že fungujú. Kandidujem z vlastného rozhodnutia ako nezávislý kandidát a rozhodne nekandidujem pre žiadnu stranu a už vôbec neprosím vás proti niekomu. Bratislava nepotrebuje ďalšie ideológie. Potrebuje skôr konkrétne riešenia, nie politické hádky, hašterenie sa. Myslím si, že tí, čo ma poznáte, tak asi viete, že to politikárčenie ma až tak nezaujíma. Skôr sa snažím, aby tu sa v tomto meste lepšie žilo. Keďže sa cítim skôr ako manažer, tak by som sa možno chcel pochváliť, že čo sa nám podarilo za tej administratívy na ministerstve dopravy dotiahnuť pre toto mesto. Včera sme dali do užívania veľmi podstatnú križovatku D4D1 a ako vidíte dnes ráno v pondelok má to svoj efekt, žiadne kolóny pred Bratislavou. Táto križovatka nám pomohla vylúčiť 10 000 aut denne z tohto mesta a myslím si, že je to jeden z najdôležitejších infraštruktúrnych projektov. Bola to mimoriadne zložitá stavba a myslím, že sme sa s kolegami z Národnej diaľničnej spoločnosti na tom teda riadne napracovali. Ako druhé spomeniem minulý týždeň oznamovaný diaľničný privádzač v Dúbravke, na ktorom sme začali pracovať, ale taktiež spoločne s mestom zafinancovali sme prvú bytovku s nájomnými bytmi na Muchovom námestí a zafinancovali sme z ministerstva stovky električiek a trolejbusov. Čo mi ale robí asi najväčšiu radosť, je toto naše letisko, ktoré tu máte možnosť vidieť, pretože správne rozhodnutia rozlietali toto letisko tak, že dnes sa z tohto bratislavského letiska lieta do 80 destinácií po celom svete. Toto letisko sa tým stalo skokanom roka v rámci európskych letísk v počte prepravených cestujúcich. Je pravda, že Bratislava potrebuje aj určité veci vylepšiť. Má svoje naozaj aj svetlé, aj horšie stránky. Nie je možné, aby sme niekedy z jedného konca mesta na druhý išli rovnako dlho ako povedzme odtiaľto z Bratislavy do Nitry alebo odtiaľto z Bratislavy do Trenčína. To je asi taký problém, ktorý všetci vnímame. Ten druhý je to, že tuto môj kolega rozmýšľa, či si založí rodinu, pretože nemá ako si dovoliť kúpiť bývanie. Nedostatok bytov je absolútny problém v Bratislave. Tak ako sme rozostávali Slovensko a podarilo sa nám to cez novelu stavebného zákona, tak treba rozostavať Bratislavu, treba začať stavať byty. Aj nájomné, aj
normálne byty na predaj, treba dosiahnuť to, aby sme znížili ich cenu na trhu. A to sa dá len tým, že bude vyššia ponuka. Ako posledné by som spomenul možno bezpečnosť. Napriek tomu, že bola zriadená stanica mestskej polície na Obchodnej, tak sa tade mnohí bojíte večer chodiť a rovnako to je aj na určitých sídliskách v noci. Čiže bezpečnosť by som dal ako takú tretiu prioritu toho, čo by bolo treba zmeniť. A ešte raz, to, čo sa nám podarilo, prečo som hovoril v množnom čísle, lebo není to len moja zásluha. To, že hovorím my, tak to myslím tým všetkých svojich kolegov. Som obklopený momentálne naozaj veľmi schopnými ľuďmi a to je to, čo chceme pre tú Bratislavu ponúknuť. Chcem ponúknuť to, aby sme spoločne dokázali urobiť to, čo sa nám podarilo tu, teraz pre toto mesto. Viem, že nás asi čaká teda 4 mesiace relatívne náročná kampaň, ale bol by som veľmi nerád, keby sme teda súťažili v tom, že kto komu dá akú nálepku. A rovno teda chcem za seba povedať, že moja kampaň bude vecná a bude slušná. A nebudem nikoho napádať ani ohovárať. A rovno ako prvú vec by som povedal, že so súčasným pánom primátorom máme niekoľko projektov, ktoré sme dotiahli spoločne. Myslím si, že urobil pre Bratislavu veľa dobrého a to netreba určite spochybňovať. Vážim si ho ako architekta a myslím si tiež, že on si ma zo svojej skúsenosti tiež váži ako manažera. Na záver asi by som povedal, že za tie najbližšie týždne sa budem snažiť dojsť do každej z tých 17 mestských častí na akcie, na hody, do Ružinova, na Dolné Hony, ale aj do Čunova, kam sa bude dať, aby sme sa počúvali, aby som sa s vami rozprával, aby sme spoločne vytvorili teda ten program pre Bratislavu, v prípade, že dostanem tú dôveru a budem zvolený za teda primátora Bratislavy. Na záver za mňa už len to, že my hovoríme na diaľniciach a na ministerstve, že robíme to pre vás, tým sa lúčime, tak teraz len poviem, že poďme to robiť spolu a poďme to robiť pre Bratislavu. Ďakujem veľmi pekne. Toľko na úvod za mňa. Jasné. Prvá logická otázka, prečo sa minister rozhodne kandidovať na primátora? Takto, to rozhodovanie nebolo ľahké. Viete, že tá diskusia vznikla niekde vo verejnom priestore a naozaj my máme dnes programové vyhlásenie vlády u nás na ministerstve splnené na 84% a ešte sme k tomu pridali ako kopec vecí, ktoré, nazvem to, že v tom programovom vyhlásení sme nemali. Čiže myslím si, že ak je príležitosť skúsiť zabojovať o to, aby sme infraštruktúrne projekty vedeli doručovať pre toto mesto a mám šancu to robiť 4 roky, tak ten rok už za mňa teda niekto dotiahne tých 16% z toho PVVčka. Prosím, len môžeme dodržať, že by sme každý išli za každé médium jedna otázka a keď sa bude čas, tak sa vrátime. Prepáčte. Áno. Áno. Veľmi tomu rozumiem a je to veľmi správna otázka. My sme už predtým sa snažili dobre sa zamyslieť nad tým, aby sme tieto veci dokázali čo najviac oddeliť. To znamená, budeme počas celej kampane oddelovať, čo je Jozef Raš kandidujúci a čo je Jozef Raš primátor. A dnes sme si vypísali všetci priepustky a máme zobrané voľno za včerajšiu nedeľu pracovnú, ale budeme sa odtiaľto rýchlo ponáhľať do práce a myslím si, že treba sa na to pozerať aj v kontexte toho, že zoberte si, že aj iní primátori a starostovia, keď kandidujú vlastne zo svojej súčasnej pozície, tak tiež to ťažko budú asi oddelovať. Neviem to proste oddeliť úplne, budem musieť to nejako robiť, aby to bolo čo najviac férové. Budem sa o to snažiť. Rajdoš, starostov, aby som sa chcel spýtať otázku na všetky tie body, ktoré ste spomenuli, tak do značnej miery ukazujú na to, že Bratislava je podfinancovaná. To je ale na rozhodnutí vlády. Akým spôsobom teda chcete dosiahnuť tieto body od dopravy a tak ďalej, až po tie nájomné byty, keď je to práve o tom financovaní. Rozumiem. Situácia je takáto. Bratislava má
každý rok viac a viac peňazí podielových daní. To znamená, že tých peňazí si nemyslím, že je nedostatok. Ale to, ako by sme chceli riešiť kľúčové infraštruktúrne projekty, by bolo samozrejme, že to, čo sme sa naučili na ministerstve, to znamená formou PPP projektov. PPP projekt môže robiť samozrejme aj samospráva, v prípade, že to má schválené. Čiže kľúčový infraštruktúrny projekt 1, 2 by som určite riešil cez PPP projekty. Taktiež mám pocit, že v určitých veciach má Bratislava, by som povedal, že finančné rezervy. Čo sa týka výstavby bytov, ja si nemyslím, že to treba robiť, by som povedal, v mene mesta. Myslím si, že záujem stavať byty v meste je. To treba len pomôcť tomu, aby sme prípravné procesy na výstavbu bytov, aby netrvali 8 rokov. Čiže toľko asi taký návod k tomu. Dobrý deň. To vám poviem veľmi jednoducho. Ja si myslím, že 200 úradníkov na magistráte menej a 200 policajtov mestských viac. To akože okamžite. A myslím si, že v každej tej ulici by mal byť policajt, alebo teda v každej štvrti policajt, ktorého poznáte. Tak ako ja si to pamätám z minulosti, že sme vedeli, ktorý policajt má na starosti hliadku v našej štvrti a vedeli sme ho po mene. Aj sme vedeli teda, že pred kým máme teda, jak sa povie, zdrhať, keď bolo zle. Keď sme boli decka, že? Poďme, prepáčte, vy asi najprv. A hovoril som, že by som to možno zverejnil, ale po porade s mojimi, by som povedal, najbližšími sme sa dohodli, že to nezverejníme, aby sme z toho nerobili mediálnu show. Ale v každom prípade tie výsledky boli neúplne zlé, lebo preto tu stojím teraz. Ďakujem pekne. Pozrite sa, ja rozumiem tomu, že to niektorým možno iným kandidátom aj vyhovuje. Aj to budú podľa mňa počas tej kampane určite robiť, aby čo najviac ma dostali do momentu, aby som tú nálepku toho Smeru mal. Ale tí ľudia, ktorí ma naozaj poznajú a vidia, ako komunikujem a čo rozprávam, tak asi ma úplne do toho Smeru dávať nebudú. To znamená, nechajme to na voličovi a ja budem robiť všetko preto, aby som samozrejme v priebehu aj kampane dokázal, že ja a Smer sú dve rozličné veci. Dobre, aby sme to nespájali. V prípade, že by som bol úspešný, tak určite áno. Pán Garaj. Chcem tiež dnesku spýtať, ne? Aha, OK. Ale môžem aspoň takú otázku, že teda v prípade, že budete úspešní, tak kto vás bude na tom rezorte? No, nerad by som predbiehal, ale samozrejme to by sme museli byť naozaj veľmi úspešní, aby sme mali úspešnú kampaň, aby som nakoniec vyhral, ale budem veľmi rád za to, keď sa to stane. Potom samozrejme logická druhá voľba je štátny tajomník súčasný, ale viete, to je na pánovi premiérovi, aby navrhol ministra a prezidentovi, aby ho vymenoval. Čiže by som povedal, akýkoľvek môj nominant je irelevantný. Ešte? Tu kolega už nie? Čo som sa chcel... OK, na to isté? Myslím si, že vo všetkom. Áno, presne tak, ale nikdy som nebol politik. Politik sa stávam podľa mňa až dnešným dňom ohlásením tejto kandidatúry. Takže budem musieť samozrejme niesť následky tohoto rozhodnutia. Doteraz som sa mohol vyhýbať akýmkoľvek politickým debatám a pán redaktor, budem to robiť aj naďalej, pretože ja chcem, aby za mňa hovorila robota. A myslím si, že poďme to hodnotiť podľa toho a nie podľa toho, aké sú tie ideologické názory na veci. Áno, presne tak. Keby som bol v nálade, že stotožňujem sa s názormi a politickou agendou Smeru, tak by som v tej strane bol. Ale ja v žiadnej strane nie som. Ďakujem pekne. Myslím si, že rovnako ako je ideologicky nastavený
súčasný pán primátor, lebo jak som povedal, on veľa vecí dobrých urobil pre Bratislavu, ale moc sa navážajú do tých ideologických otázok a hašterenia. Tak rovnako si myslím, že aj strana Smer niekedy zbytočne ide do konfliktov tam, kde ich netreba. A konflikt, pán redaktor, určite nikomu nepomôže a len to vytvára napätie. Čiže ja sa s dovolením konfliktov zúčastňovať nebudem a aj vy sa ma snažíte možno nejakým spôsobom teraz do nejakého dostať, ale ďakujem pekne. Samozrejme, 100% vážne. Hovoríte, že idete to skúsiť, ale zároveň ostávate ministrom a budete pokračovať. Idem do toho na plné pecky a uvidíme, ako to dopadne. A ďakujem za každú podporu a za každý hlas, ktorý mi bude udelený. Určite nie. Finančne ma podporovať určite žiadna strana nebude. Zo svojich vlastných peňazí. Prosím? Viete čo, no úprimne vám to poviem, môžem. Ja som si predstavoval, že to bude stať okolo 70 000, ale už som narazil na tvrdú realitu a vidím, že to bude teda minimálne dvakrát toľko, ak nie viac. A samozrejme, že viete, že zákonný limit pre kandidáta nezávislého je 250 000 eur s DPH, čiže určite neprekročím tento limit a môžete sledovať moje výdavky na transparentnom účte. Dobre, ďakujem pekne, asi sme si vyčerpali tému. Veľmi pekne ďakujem všetkým a vidíme sa teda v uliciach. Ideme naspäť do práce. Ďakujem pekne, dovidenia.